Ahojte, dneska tu máme Lenovo Tab M11, presné označenie myslím TB330. Sranda je, že zákazníčka si ho kúpila, spojaznila všetky tie základné veci, jak je slovenčina, Slovensko, Wi-Fi, bla bla bla, dala to bez hesla a o pár hodín ho zapne a zariadenie si pýta heslo. Takže sa zablokoval. Inak som počul, že už sa to stalo a není jediná, takže ideme ho odblokovať. Poďme na to. Like, odber, zdieľanie a pripravujem nové videá ohľadom nastavenia niektorých funkcií na telefónoch alebo problematiky niektorých telefónov. Tak, nezabudnite dať odber. Poďme na to. Dobre, takže podľa všetkého zariadenie by malo byť na kábliku. Myslím, že by sa malo vypnúť. To znamená tu. Vypnúť. OK. Dáme ho na nabíjačku a keď ho dáme na nabíjačku, mali by sme držať tieto dve tlačítka, hlasitosť hore dole. Čakajte, dám to trošku vyššie. Tak to by to mohlo stačiť. Takže chytíme hlasitosť hore dole a hodíme to na nabíjačku. Nabíjačka, hlasitosť hore dole, ešte vyššie, tak, takže chytíme hlasitosť, stlačíme a vložíme nabíjačku a držíme. Ešte držíme. Tak. OK. Krátky mám kábel. Takže no, asi sa to neotočí. Budem si to musieť celé posunúť s podložkou. Výborne. Takže v nastaveniach hlasitosťou dole idete na Factory Reset. Tu máte vypínač, vy resetujete, dáte Factory Data Reset, vypínačom potvrdíte a vypínačom Reboot System Now. Dobre. A počkáte. Dobre, v poriadku. Takže teraz si zase zvolíme slovenčinu. Spustíme. Slabá batéria, nevadí. Dobre, počkáme si na Wi-Fi. Dáme nekopírovať. Odomknutie heslom. Heslo nevieme, takže použiť účet.
a v tejto fáze to už je zákazničkine, ona už tam mala svoj účet prihlásený, takže to už si spojazní ona. Zariadenie je hotové, už si to len prihlási zákaznička svojim e-mailom a môže fungovať ďalej a dúfajme, že teraz sa tam nenastaví žiadne heslo, po prípade nech si tam dá nejaký jednoduchý kód, na ktorý sa nezabudne a nech si ho zapíše. Dobre, máme to hotové. Like, odber, zdieľanie. Krásny deň ešte. Ahojte.